Zakontruj si. Bacha na tie lovky. Neboj sa tým rúk, nebu do klinču, na čo tam čakáš? Daj, to je ono, klinčuj! Ruky hore, klinčuj! Klinčuj! Poď, zautoč ma ja. Nečakaj, poď. To je ona! To je ona! Poď, kolena! Ruky hore! Zakličuj ho! Marka, zakličuj! A teraz, kolena! Kryto, kryto, kryto. Kryto, máš čas, ťažisko, máš čas. Krytoť sa, tak, to je ona. Poď! Poď, to je ono. Dýchaj si. Mlaďo, poď. Neboj sa, začni. Začni. Ruky. To je ona. Tam. Saď, udrž ten saď. Páka na tú nohu. Saď, poď do sajdu. Dober si saď. To je ona. Klinčuj, a kolena, tom klinčí. Kolena. Tak, kolena, to je ona, už tam mali kombinácie. Kolena. Klinčuj. Klinčuj. To je ona, gilotina. Tak, to je ona. To je ona, tak to má byť. Hore ruky. Klinč. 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 Krista, klinčuj. Tak, a to je ono, cez tú nohu. Tak, to je ona. Tak. Vydrž a 15 sekúnd. Vydrž. Nemáte zaháknutého, vydrž tam. Blokuj tam tie nohy. To je ona. Máme za sebou prvé kolo, predstavíme si obidvoch borcov vo vekoch minút Trenčianského.